Sredstva budú pochasnované, jak potolkované za postavianie solárneho kolektora na budinku Děčínskej predškolskej ustanovy Jelica Stanivúkových Šíľa u Šídze, u ktorým jest jak u Šídze, tak i po Valáloch kolo 1000 upísaných najmladších žiteľov obštiny. Z nahody Nacionálneho dňa dobrodzečných davateľov krvi u Šídze organizovaný príjem u skupštiny obštiny. Delegáciu obštínskej organizácie Červeného krížu privítal predsedateľ skupštiny obštiny Tichomír Stamenkovič, poďakoval všetkým na ich humanitárnej robote i povinčoval na odličných rezultátoch, ktorí jedni od najvýznačnejších u Vojvodiny, poneže u dávaniu krvi angažované viacej jak 400 žiteľov u obštiny.